Čau, už z mojho ďalšieho videa z našej série Minecraft Pocket Edition. Ja som tam PTV1 a opäť sme na našom vlastnom svetu na YouTube, čo som spomínal vtedy na tom serveri. A ja som si tuto trošku spravil toto horné poschodie. No, dá sa tomu tak povedať. A tu som si spravil takú ťažobňu, ale toto ešte nie je celé hotové. Takže toto sa ešte nepočíta ťažobňa, ale skôr ešte ako jaskyňa malá. Takže zatiaľ budeme, dnešný diel bude taký pohodlný, ťažiaci. Takže dneska budeme ťažiť tu. A budeme teda kecať ešte o serveri. Takže mohla by som začať. Jak som vtedy natáčal, jak som vtedy natáčal diel, nie. Som sa prekopal. Jak som vtedy natáčal diel aj s Arusom Strifom, no tak na ten serveri som natáčal aj s Jakubom 100, ktorý si ten server patril môjmu obľúbenému youtuberovi. Ešte to je strašné. A tak som sa ja rozhodol, že teda potom po tých serveroch toľko, tak spravím taký pohodlnejší diel, že nebude až taký drsný. Ježiši, tak. A teda v dnešnom diele, plánujem to má také trošku uvoľnejšie, nie také hrubé. Tak dnešný diel bude iba ťažiaci. A niečo skôr dojde lopata však. Poďte, hej. Tak ja si idem radšej radšej po novú lopatku. Tak. Tieto steny, no s týmto som sa až tak Ježiši, kam ja idem. Nesmiete. Ale nie. Idem si po lopatku, že budeme si aspoň dve. Počkaj, vlastne to ešte nie, toto som ešte dávno nespoznal, lebo som sa na toto ako keby tak vykašľal. Tak si zoberieme túto a túto. Ja si teda idem idem ťažiť, tak. Čo by som ešte ja mohla robiť? Ale nie. Zatiaľ budem ťažiť tu a ja ešte by som chcel sa vám zmeniť o jednej veci, lenže si ešte musím v duchu dobre premyslieť, takže zatiaľ to budem iba tak ťažiť a radšej toto video strihnem a medzi tým budem premýšľať a ukážem vám potom, aký dlhý je tento tunel. Takže tá vec, o ktorej som sa vám chcel zmeniť, bolo to teda, že prosím vás, posielajte mi mapy, ktorí mi fandia, prosím vás, pri týchto videí. Ja budem strašne rád. A teda, koľko je už kopem? No dosť málo. Ja budem strašne rád, a tú mapu, ja si raz prejdem a potom ju natočím, ak sa mi bude páčiť, fakt. Nebojte, nikomu tú mapu neodmietnem, nebojte, fakt. No teda, ten server, na ktorom som natáčal, patril Magicianovi a ešte chcem natočiť ďalší server a potom by som si chcel aj proste chcem natočiť ešte aj Skyblock, takže máme čoho proste doháňať. Mňa krom dojde, ja som svoj nezbalil. Ježiši. Haló? Sakra, mám plný inventár. Nie, toto neznášam. Takže si toto idem pekne povrácať. A toto si chcem trošku poupratovať, lebo tu mám strašný bordel. Takže si idem dať veľa vecí odtiaľto preč, lebo mne sa už nechce zasa späť vracať. Toto si dáme, toto si dáme 5 železo, naše milé železo.
zoberieme si nejaké jedlo aspoň. Dáme si piec to. A toto si odložíme. Tak. Trošku som si tak vyprázdnil. Vlastne mám krompáč. Mám. Super. Tak keď mi dojde, tak teda možno potom sa vrátim, alebo by som to možno strihol, lebo sa mi nechce behať dookola. Vlastne tu je ten piesok, ktorý na mňa spadol, tak. Teda spadol, no. Proste viete, no. Ja natáčam videa dennodenne a... Takže o tom serveri ešte, že neviem, či by som si vytvorila aj vlastný server, ale keď niečo robím, tak to robím poriadne, takže ešte napíšte mi do komentára na nejakom videi, proste napíšte mi do komentára a ja teda pozriem si, čo ste mi napísali, alebo dajte mi také rady o hocičom by som si rád pozrel, splním. A napíšte mi ešte aj, že či by som si teda mal vytvoriť svoj vlastný server a či Ježiši uhlie a že či nie. Lebo ja fakt neviem, ale keď už niečo robím, tak to robím poriadne, nie? To je samozrejme logické, to s tým nič nerobí, ale počkať, no. Lebo ja, keď niečo robím, tak to teda robím poriadne, už sa potom od toho mobilu nechcem vôbec odlepiť, no. Vám poznáte, no. Toto stačí, no. Tak my si ideme rozrobiť asi ďalšiu, nie? Ešte sa mi tieto bloky. No, kašlem na to. Ideme sa každopádne najesť. To je jedlo. A ideme. Rozhodol som sa, keďže takto budem kopávať a ťažiť si, že tú dolnú ťažobňu zruším. Ja by som to mohla teraz spraviť teraz. Nie. Povedal som, že tento diel bude pohodlný a že proste nebudem robiť iné veci okrem ťaženia, tak sa bude iba ťažiť. Teda okrem kopania. A nie, prečo jaskyňa? Ja som sa nechcel prekopať do jaskyne. Ach jo. Kriste pane. Mám z tohto nervy. Tak. No tak. Tak. Toto sem, takto prdneme. A nechcem, aby ste si nemysleli, keď som povedal pred chvíľkou, že som nespala na tom mobile. Nie, ja napríklad hrám futbal, alebo tak, lenže ten Minecraft vám dá čo chcete, lebo sa vám, ten Minecraft je proste zábavný, mne sa páči. Ja sa na tomto Minecrafte veľa vyhrám a tak, proste je taký pohodlný. Ježiši, kam som sa prekopal? Nie. No, tak. Super, došiel mi krompáč. Podľa mňa je tento... tak. Podľa mňa je tento fakt Minecraft taký... No. Nechcem povedať, že zlý, je dobrý, ale niektoré veci vás v ňom štvú, takže nechajte sa tým vyprovokovať, lebo všetko ide, keď sa chce, no. A zase, čo toto má zamerať do prčic? Do prdelky. To je dosť ďaleké, však. No, tak toto si ideme ešte trošku zakopať, však. Nie, čo sa deje? Jaj, je to sa tako. Ako... No, neviem. Teda ešte, teda napíšte mi do komentára, či by som si napríklad nemohol zmeniť skin, alebo nemohol by som tu niečo podniknúť, alebo čo, proste ja neviem. Proste napíšte mi hocičo, ja by som to splnil rád. Ja by som to rád splnil a ak ten nápad bude v komentári dobrý, tak ja vám ešte aj odpíšem a pochválim vás teda za to. Takže, no tak krompač, ok, máme. Takže, toto bolo teda to, čo som vám chcel povedať, ale toto bolo to práve, lebo som sa ja nevedela vykloktať, takže, a bola to fakt úplne prechotina.
Ale nie. Nebola to prokotina, ale občas to liezlo mi to na nervy, že neviem, jak vám to vám povedať, aby som vás neurazil. A teraz som vás však urazil. Nie, prosím, povedzte, že nie. Prosím, povedzte, že nie. Takže ja dneska som rozorabil túto ťažobňu, ktorej budem pokračovať v niekoľkom diele. A teda to idem ukončiť, lebo už je veľa hodín, už je 9 hodín, no a ja natáčam o 9. No takže, ale že fakt o 9, takže neviem, či mi šíbe. Už mám 16%, tak ja chytro to vám proste pogratulujem, že ste ďalej so mnou pracovali a uvidíme sa len u 11. teda u 12. dielu, lebo teda toto je 11, takže sa uvidíme u 12. dielu. Ahoj!